zvíře. Egyetlen érték, ami megmaradt belőletek. Vieš, čo povedala jedna spisovateľka? Povedala, nevidela som smiešnejšieho živočícha, ako je muž v plavkách. Si sadnite zatiaľ na tú dosku a ja niečo musím vymyslieť. Prelož mu to. Počúvaj, Jožko, som ťa prosil, ja chcem atmosféru ostrova. Ja chcem ostrov, normálny ostrov. Neviem to ináč povedať. A po búrke? Nepýtaj sa ma, ja neviem, čo bude po búrke. Tak vyjde dúha. Poďme ešte raz. Mišo. Hey! Another exit? I don't think so.